Hej! Dobrý deň. Je tu niekto? Hej! Tu sme, tu sme! Áno, poďme! Tu sme? Čo? Čo? My sme tu boli prví! Áno, my sme tu boli prví. Samozrejme. Dovolte. A kto ste, že sa tak rozdrapujete? Daj! Ľudia, človek som ja. No, a vy ste kto? Prosím, bývam už 2 mesiace v spoločnej noslahárni. 20 korún za noc. A ja spávam na čierno u bažantov v internáte. Človek má človeku ústup. Áno, tak vám ústup. Žiadame vás, ústupte nám. Ale vy ústupte nám. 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 Františka Florišová. Poskávam. Dobrý deň. Dobrý deň. Musíte sa dohodnúť, súdruzi, ktorí dvaja chcete u mňa bývať. No, beriem 250 korún mesačne za kus. To berieme, to berieme. Prosím, ja som Rosina, promovaný filozof. Doktor Brčka, prosím, promovaný lekár. Plachý, promovaný skladateľ. Zajtra môžete poskladať uhlie. A vy, promovaný? Inžinier Adámek. Vyboskávam. No, poďte za mnou. No, počkaj. Je. Počkať. Diplomy. Nech sa páči. No, tak ja mám červený. Gratulujem. Ďakujem. No, ja ešte zavedem to. Sadnúť! No, ako vidíte, izba je veľká, 6x5 metrov, môžete tu bývať aj všetci štyria, ale treba v bazáre prikúpiť dve postele, alebo dve spacie siete. No ale my, keď sme tu boli prvé... Pre so mnou sa nejedná, súdruzi. Keď som povedala 250 za kus, tak to nebude 300. Ale 350. Alebo tu vôbec nemusíte bývať. Nie, to my... Ja nemám čas na plané reči. Ja pracujem! To my dáme, aj ty to však dáme, 300 korun. Podmienky bývania sú u mňa tieto. Nesmiete do rána túlať sa svetom. Nesmie sa v noci hrať na gramofóne a napiť vodici kočky či oné. Nesmiete víno piť, ba ani ostré. Nesmiete sa tu byť a kričať, kto ste. Neznášam žiadne šteklivé slova, lebo mám jemnoci, som slušná vdova. Musíte poriadok držať si v kasni a všade vyprávať, že si...